Novomešťanom určite neuniklo, že na námestí Slobody vládne čulý pracovný ruch. Jedna z budov vo vlastníctve mesta totiž bola už dlhý čas v dezolátnom stave. Oddelenie výstavby mestského úradu preto začalo s renovačnými prácami. Na rekonštrukcie nehnuteľnosti bolo na rok 2016 vyčlenených 200 000 eur. Prvá podlieha renovačným prácam budova na námestí Slobody. Kde sme začali s rekonštrukciou strechy. Krov bol opravený, vymenené poškodené časti, bol nakonzervovaný, bolo kompletne vymenované laťovanie, bola tam daná fólia. Takisto bola položená nová škrydla, nové oplechovanie, boli opravené a domurované komíny a tiež nové zvody. Táto akcia je prakticky pred ukončením. V objeme 34 300 eur. Robila to firma Stavin SRO z Nového Mesta nad Váhom na základe výsledkov verejného obstarávania. Oddelenie výstavby má v pláne zrekonštruovať aj zadnú časť bytového domu. Nájomnička, ktorá tu bola, sa presťahovala do nášho nájomného bytu a by sme chceli tú zadnú časť, ktorá je v špatnom stave, zbúrať a vyčistiť celý pozemok, tak aby malo to určitú kultúru bývania. Mesto si už stihlo poradiť aj s časťou kanalizácie. To nás stálo asi 5000 eur. Budeme vymienať okná od námestia Slobody. To bude stáť asi 1300 eur. Už sú objednané, mali by v budúcom týždni sa vymienať. Polifunkčnú budovu takisto čaká nová fasáda. Fasádu aj s novým vstupnými bránou drevenou v zmysle teda podmienok pamiatkového úradu, pretože tuto musíme splniť podmienky pamiatkového úradu, je to pamiatková zóna, tak bude osadená nová drevená brána. Rovnako budú na fasáde osadené aj nové reklamy. Bude tu umiestnená prevádzka T-Mobile. Bolo dohodnuté, že urobí aj tú fasádu, aj osadí tú bránu. Ak všetko pôjde podľa plánov, renovácia budovy by mala byť kompletná do 30. marca. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.